Já ti můžu slíbit, že nikdo ti nemůže ani slíbit to, co já ti můžu splnit. A myslím, že to bude tak krásný, jako to bylo posledních 5 let. Zdravím lidi, a tu je Marta Ziska. Taká nečekaná věc se stala, akorát jeden z kina. Prvýkrát do roku 2024 a dokonce jsem byl na filme Carlos. Kto by to bol povedal? Ještě k tomu po dlhých rokoch v kine Hviezda dokonce, už také zabudnuté kino. A film se mi velice lúbil, lebo já jsem jakože fanoušik UFC, já to rád sledujem, aj keď akorát Carlos sa vymalo so mnou nesledoval. Já ho len poznám vďaka Lele Ceterovej, ale sledujem si autobus, aby mi náhodou neutiekol. Film bol velice dobře natočený, aj veľa strihov je v tom filme, ale také do pohody, aj dobrá hudba je hlavně do toho hodená. Dokonca už aj zosnulý Karol Gott tam spieva, výborné je to tam hodené. Ani som nevedel, že Vémola mal ešte frajerku Sáru, jakože která sa mi vôbec nepáčila, to Lela Ceterová, nech si o nej myslela, čo sú, je Lela oveľa krajšia než tá Sára. Aj sa mi páčilo, že ukázali tu ich svadbu a aké to bolo medzi nimi, aj ten bulvár. A hlavne teda tí zápasy, že aj padol na dno v UFC, ale potom mal taký comeback a dobre to povedal, že to UFC není sranda, že hlavne je to nie po fyzickej stránke, ale po psychickej stránke. A jako však už aj sám povedal, dostal tam nakladačku, proste už mal 40 rokov a to už není žiadna sranda mať po 40-ke a ešte byť v takýchto zápasoch. A dokonca pred rokom bol aj v Bratislave a tam zvíťazil a není, akože je to kobra, keby ho stretneme na ulici a chceme mu dať na piču, tak vyjebal by nás všetkých, ako je to kobra, má svaly, ozaj si išiel za svojím a je to náš človek. Rozumel by som si s ním, není to žiadny nacista, také normálne názory a akože jeden z najlepších filmov, čo som teraz videl na začiatku roku 2024, tak teším sa, až bude pokračovanie. Akože keď pôjdete na tento film, chybu neurobíte, velice rýchlo to uteká a je to velice dobré. Tak snad aj o nejakom ďalšom zápasníkovi budeme mať nejaký film, treba Zatala vek, by nebol od veci. Parádička, nezabudnite mi dať like a odber, nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.